Však. Myslím na dovolenku. Ja idem pozerať telku. Dobre. Už mám kufr, že máme tu aj PlayStation, vieš o tom? Aha, viem. Ja sa teším. Budeme tam opekať alebo niečo, tak? Ja nebudem. Ja asi áno. Ale mne sa nedá zapnúť tá telka. Teda, ide to, ale stále si ju vypínam. Tomuduk. Dobre. Ja tu pozerám, že po Brookhavene chodí zlodej. Hej, si stále v pížame. Ja už nie som v pížame. Dobre, choď sa zabaliť, lebo Ja už som zabalený. za 30 minút ideme. Ja už som zabalený, ale Ti iba ja pripomínam. sa bojím, že tam stretneme toho zlodeja. Ale ideme ďaleko. No, veď on býva niekde tuto. Nie, nebýva. A je to môj kamarát, on ma prankuje okolo, keď je April Fools. Dobre, už mám. Ideme? Počkaj. Fakt, znova mi to musíš. A to nevadí. Veď to tam môže byť. Dobre, poďme. Otvor. A ty zhasni. To tam, nechaj. Dobre, ideme Aby dole. si ten zlodej, keby sem prišiel. Ty tam si celý mokrý. Zabalil som si tam. Už som si zabalil aj hasiaci prístroj, aj bicykel. Ja neviem, na čo by sme to potrebovali. Ale Veď keby asi... začal horeť. Áno, I guess that makes sense. Ty nevieš karovať? Viem karovať. Veď si nás skoro vybúrala. Tade, rovno. Mám mapu. Nemáš. Mám mapu. A tuto ide. Poď. Som stále unavená. Fakt, ja chcem ísť. Je to akože vstávať do školy. Keď máš ako nejaký výlet, tak je to akože, že vstávaš do školy pre... To je nejaký dom? Tam by sme mohli ísť. Ale tam nejdeme. Tam býva ten tvoj kamarát, ten zlodej. Áno. On iba prankuje všetkých, keď je April Fools. A už čo ukradol všetko napríklad? Nie, on iba to prankuje. Aby všetkých nastrašil. Na mňa to nefunguje. Ale raz, keď mi to prvýkrát urobil, fakt ma to nastrašilo. Ale teraz už nie, lebo jeho povinky. Veď on už je vo väzení, písali tam. A nie. On to už povedal. Vieš, že máš odbočiť? Aj na tieto skaly? Ja viem. Ale máme ísť tu. Do tejto farmy. Nie. Tu ideme odpočiť. Dúfam, že do tej farmy nie, lebo tá sa mi A nepáči. odkiaľ nie tu. Kam ideš? Však idem tu. Tam to je. Fakt? Aha. To, čo sa deje, čo je zemetrasenie? Ja nie. Lebo nám troška trase autobus. Už sme tu? Vieš, že nám tu troška trase autobus? Áno. Už sme tu? Ahoj! Čau. A môj bicykel ide! A ty si rozkladol bicykel tu? Ja som si ho zobral. Dobre. Hopla! Hej, ale my máme ísť už spať. Dš. Máme už spať. Dobre, zajtra som tu Zajtra vlastne. pôjdeme opekať. v Aha, noci. tam vzadu, tam je loď, môžeme sa previesť. Dobre, ale poďme spať. Zadiaľ to, tam sú nie dvere. A kde sú dvere? A vlastne tu máme v karavane. Počkaj, ja som si sadol. Pomoc! Čakaj, dám. Si tam? Ležíš? Hej, dáme si kameň, papier, nožnice. Ten, ktorý prehráva, musí spať vonku. Ale ja nechcem. Ja budem spať tu. Dobre, ja asi. Tak počkaj, ja tu... A dobrú noc. Musím zhasnúť. Zhasni. A to sa nedá, či? Počkaj, a nám sa tu nedá zhasnúť.
Ja sa najprv idem prekúpať. OK. No už to? Tak? Toto je tu malinké. Áno, fakt je to tu malé. Ja som nečakala. Dobrú noc. Som pod postelou. Tak musím takto. A mne sa nechce spať ani tebe. Tak si ma musela prebudiť, keď sa mi snila taký pekný sen. Ja si tu iba sadnem. Ja idem. Sa pozriem na telefón. To boli. Čo tu mám? Asi tu mám aj nový channel. 1 like, ďakujem. A 1 odberateľov. A 1 like? Nie 1 like, 7000. Čo to nemáš? Ale to tam píše. A ďakujem všetky do 40 odberateľov. Tu je skateboard park. Ja idem do skateboard parku. Dobre, hoď. Ale tu je rovno naše mesto. Vieš o tom? Není. Je? Není. Aha, vlastne to ide. Ja si idem zobrať. Skateboard. Si myslím, že som si ho zabalila. Hop, hop, hop. Hajja. Áno, som si ho zabalila. Ja už som tam, nie, padol som. A troška sa mi rozbila koleno, ale to nevadí. Už som veľký. Máš kľúč? Nemám. Jedine flak. Toto je moja obľúbená časť. Na tejto. Ja idem na 2 šnúrky. Fakt? Prešiel som to, vieš o tom? Oh my god, ja. Nejdeme tu hrať futbal, my dvaja? Ale toto není futbal. Za nami? Áno. Aha, nejdeme hrať? Dám loptu. Dobre. Hej, vy, buďte ticho. Ja skúšam upratovať. Pozor. A deti, hej. Videla No si to bolo super, však? Jak som ho prešiel tým bicyklom. On padol, že... A my, že... Ja idem na kolobežku. Ja tu mám bicycle, aha, pozri, aký pekný. Hej, Jakub, teraz si myslím, že asi v ráno sa nám bude chcieť spať. Áno, tak poďme spať. Vieš čo, áno, už som taká unavená. Aj ja, ale z toho ujka, jak sme ho zrazili. To mi isto dá dobré sny. Aj mne. Dobrú. Ja už spím ináč. Som v autobuse. A ja. Toto je káva. Dobrú noc. Už je ráno. Polku ráno. Za chvíľu 3 AM. Není, nebuď chlupy. Však vidíš, aha, už je ráno. Vlastne ráno. Polku. Ja idem na loď. Zajednal som na mňa o polnoci. Ideme teraz. Veď ja som zajednal, že blízko rána môžeme ísť. Aha. Dobre, ale ja si oblečem plavky, ja budem naspäť. Tak kola je výborná. Zabalil som nám tu aj sendviče, aj kolu. Dobre. Ja som tu bol. Máme tu aj posteľ, takže keby si dala preč ten karaván, tak môžeme spať v tejto lodi, čo som nám ju zajednal na 3 dní. Na 3 dní? No? Ale my máme všetky veci v našej karavane. 3 dní, 1 euro. Hej, ale ja som zajednala náš camping trip na 10 dní. Tak môžeme každý deň tu ísť. Hej, môžeme si dať deal. Jednu noc budeme spať v karavane a potom druhú noc budeme spať v lodi. Dobre, ja som tu nechtiac zajednal iba pre mňa. Tu pozerám na mojom telefóne. Môžeš to ešte zajednať? No, takže... nemôžem už. Už som im dal som im peniaze. Ale tak nemôžeme si dať taký... Dajme ešte extra peniaze. Nemôžem, ja už nemám. Hej, Jakub, poď sem. Som zabudla povedať, že ja poznám túto loď a že ja som ju raz mala. Fakt? Áno. To som od teba kupoval. Áno.
Ale počúvaj. Hej, a poď sem. Dáme si taký deal. Poď sem, aha, ukážem ti niečo. Si kde tu? Poď sem mne do kúpeľne. My tu máme aj kuchyňu. Počúvaj. Keby nejaký zombíci alebo niečo. Choď za mňou. Choď sem. Keby nejaké zombíci išli, tak tu máme. Dobre, tak ja nám to vylepším. Dám nám sem nejaké veci. Dobre, dám nám sem bed. Dobre, ja idem si zaplávať, ale... Dobre, ty choď. Počkaj, ja idem šoferovať. Škoď, ono to nejde. Není to naša loď. Je to naša loď. OK. A toto je pekná loď. Inak, keď som už zajednal... Hej, toto je naša loď. Choďte preč. Čo tu robí? Je tu len 3 telefóny, takže ešte ak chceš, môžem po tebe ďalší hodiť. Chceš? Á, toto je super, ale... Hej, a som aj počula, že sú tu šmyklavky. Ideš za mňou? Dobre. Si vo vode? Ja si dám A plavky. tu je nejaká loď. Tam som počul, že byl Sú taký šmyklavky jeden tu. ujo. A môžeme aj tu skočiť dole. A ja sa teším na tie A šmyklavky. ja som niečo počul, vieš čo? Čo? A pozrieme sa, tu môžeme skočiť, to bude zábava. Iu. Ja skočím. Nejaké čierne plavky si dáš? Neviem to nájsť. Dobre, už ideš? Áno, idem. Ja sa teším. Poď Fakt. hore kopcom. Podľa aká je táto dovolenka? Super. Vidím ťa. Hore, poď, vidíš ma? Tuto bol kedysi taký jeden ujo. A Pamätáš? my sme ho zabili To bol... teraz. Áno. Loser. Fakt. Hej, počkaj, kde sú tie špeklavky? Ja si pamätám, že to bolo nejaké špeklavky. Vieš, že už bolo 3 AM? Neviem. A asi tie špeklavky dali preč, ale je tu super veľký kopec, čo ja sa skočím. A čo aj vieš, že toto biele snieg alebo My niečo? sme mohli skočiť dole. To bolo zábava? Prečo ideš tam hore? Tam je sneh. No a? Nie, tu je Ja idem- zipline! Tu je zipline! Ja idem skočiť, ideš so mňou? Ja idem lietať na zipline. Je zadarmo. Jakub, ale musíš do vody landovať, ale ak nie, je po tebe. Ale poď, tu je zipline. Dobre, idem. A to nás bude voziť Ale dron. je to tvoja vida, ak zoberiem. A to nevadí. Čakať. O, veď prídeme do našej stanovačky, práve nám to doletí. Dobre, idem. Vidíš ma? Áno, vidím. Či nie? Tam musíš skočiť a vliesť. Aha, tu som. Poď. Ideme? Áno, ja idem na tento. Ja idem na ten. 3, 4. Oh my god. Kde je voda? Kde je voda? Ja zomrem. Ja zomrem. Hej, ty ideš niekde inde. Au. Ty ideš niekde inde. Ale ty zomreš. Oh my god. Nejde pomôcť. Tam si môžeš takto točiť. Ale tam, kde je voda. Ja nesem, Počkaj, tam máme šipky. ja nesem, aby bolo po tebe. Ja idem do vody. Tu je voda. Ale ešte neskočí. Poď do vody, do vody, do vody. Ja sa bojím. Dobre, tak. Hej, poď sa. Ne! Dobre, idem sa ohlčiť. Ahoj, späť. Dobre. Hej, nejdeme skočiť? Za tohoto veľkého? Kde si? Abo ideme ešte na zipline. Ten zipline bol dobrý. Ja ešte nechcem ísť, bola to veľká výška. Dobre, tak ty choď skočiť a ja idem na zipline. Ja idem s tebou. A nie. Jedeš ty so mňou? Tu je tá skala. Poďme skočiť spolu.
aby sme sa spolu rozlúčili, jak zomreme. Dobre, to bude to tvoja vina. Jak zomreme. A fakt, to bude tvoja vina, nie moja. Ako si dnes zomrel? Si sa trochu poškrabal? A idem na zipline. No ja. Ten bol dobrý. Ale prosím, môžeš mi dať ruku, lebo ja nechcem byť sama. Jakú ruku? Daj mi ruku. Sa nedá. Ja idem. Pomoc! Ja idem do vody. Hej, čakaj na mňa. Ja idem do školy. Kde si? Ja idem do školy. Hej, ale zomreš. Ja nezomrem, ja som nesmrteľný. Prosím, daj mi ruku, ja sa bojím. Ja ti nedám ruku. Daj mi ruku. Ja tu mám závody, wow. No tak čak. My sme tak vysoko. Ja sa bojím. Preloďme celý Brookhaven. Ja neviem, kde je voda. Ja idem preletieť celý Brookhaven. Ja idem za tebou, ale ja sa veľmi bojím, že spínem. Lebo ja musím sa na tomto držať, ak nevieš. Ja idem až do nejakej inej hry. Tak je to. A počkaj, ja som počula, že tam je oceán. Veď ja viem. Vidíš oceána? Pomal som ja neviem, kde mám ísť. A tu. Ideš mi skočiť? Nie, ja idem do oceána. Do oceána? Do oceána? Táto niečo je napísané. Prosím sa, rozlúč so mnou. Aj so mnou sa rozlúčka, lebo ja idem. Teda, čo je tu napísané? A teraz ako tu naspäť ideš? To je ďaleko. Veď, aha, dobrý. Oh my god. Ja idem, pomoc! Hodím po tebe telefon. Do toho dromu hodím telefon. Prosím, no ja idem skočiť na mňa. Hej, ideme skočiť? Dobre, ty chod cez... Dobre, Ela, stretneme sa. Ja idem dronom. Hej, nie, ale ideme skočiť. Dobre, ty skoč a ja idem ziplinom a ja ťa... Nie, Jakub, poď sem. Poď za mňou. Poďme na ten tobogán. Áno, však to myslím. No, hore tu a ideme tu skočiť. Ja sa bojím. Ale ziplinka je až... Ono to je rýchle. Nerob to, ono to je rýchle. No zábava. A trochu som sa buchla. Teraz ideme ziplať. Hej, počkaj, tu je nejaký cave. Čo za tebou? Poď. Čo ak tam narazíme na tých stratených ľudí? No, aký je stratený ľudí? Veď vieš, čo sú tam stratení. Čakať? Oh my god, to čo je? Počkaj, Jakub, skús kliknúť na to. Klikni na to. Čo je to? Poď sem. Klikni na to. Neviem, čo to robí. Ale čo mi to, jak to mám robiť? Čakajte. Dobre, iba deluj. To čo je? Tu máme ten legendary. Oh my god, ja sa bojím. Boli to? Neboli. OK. Fakt? Dá sa s tým niečo robiť. Ja si to schovám, aby mi to nikto nenašiel. Lebo toto hľadajú práve že policajti. Lebo oni to vždy... Hej, asi by sme to mohli ísť zobrať do policajskej. Nie, lebo oni povedali, ten, kto to nájde, bude zamknutý do väzenia na 3 roky. Ja to nebudem robiť radšej. Ja to zahodím. Nezahoď to je vzácne. Prečo je to také... Poďme tu. Ale dáme reset.
Či nemám dať? Nie. Čo je to? Poď za mňou. Poď. Počkaj. Ale mne toto vadí. Svieť. Iba dealuj s tým. A jakú? Dealuj s tým. Oh my god. Čo to? Ja sa bojím. Neboj, ja ťa budem chrániť. Ja si dávam preč veci. Toto je nejaký cave. Všetky. Oni nám budú... Oh my gosh, ja sa bojím. Oh my god. Ah! To sa nám otvorilo, ak nevieš. To ma tak nastrašilo. Oh no. Bež! Choď. Musíme ísť naspäť. Ja som nevidela slnko. Poďme naspäť. Chcem vidieť slnko znova. Ja sa bojím. Prečo si nás sem doviedla? Neviem, chcela som sa vidieť. Ja som nevedela, že je to takéto creepy. Super, je noc. Ale presleďme sa. Čo tam, Ela, čo ak tam išli tí ľudia, ktorí sa stratili? Ale akí ľudia, ktorí sa stratili? Veď vieš, čo je tam čo je tam na No, ale už ideme naspäť do našeho domu. Ja si toto ukladám, všetky veci dávam preč. Aby mi to polícia nenašla, že tomu... Ela, proste resetujem. A pôjdem za tebou. Dobre? Áno, Aby mi to zmizlo. Ja potrebujem, aby mi to zmizlo. Dobre, ja sa idem naspäť zabaviť. Si to nezobrala? Nie, lebo to nechcem mať. Ja to chcem mať, lebo s tým môžeme naháňať strach. Nemôžeme. Ja sa bojím, Iba že nám to niečo urobí podľa mňa. Trdlo. Ale to sme nikdy nevideli v Brookhaven. Trdlo. Ja nedokážem otvoriť. Aj, tu mám baterku. Ja si iba dám. Dobre, už som si umýla zuby. Ahoj, všetci, ahoj. Počkaj, ideme spať. Toto dám Laile, počkaj. Čakaj. Ale ja to nechcem. A tak keď zajtra... Čo neviem, tak. Dobre, ahojte. Ideme spať. Dobrú noc.